A ty prečo ma sleduješ? Ty máš batoh z pražskej diaľničky, ktorý ešte ani v predaji není. Odkiaľ ho máš? Práve točím reklamu. Veď pozri, aký je perfektný. Veď vieš, nepremokavý. O nie. Pražskej diaľničky tu robím ja reklamu. A ty to na čo točíš reklamu? Crossboty taška. Peňaženka. Obal na telefón. Kabelka. Veď ja som zabudol kozmetickú taštičku. Pezická diaľnička. Čo? Ty to máš veľa. Daj mi jednu kozmetickú tašku. No nie. Lepekne si ju choď kúpiť. www.pezickadelnička.sk. Ale tu není signál. Ja sa dostanem na Kolárovú 12. Tak poď, ja ťa tam zavediem. Tak počkaj.